Zdravím vás, priatelia, dneska prvý deň po dovolenke v práci. Máme pondelok 3. júla a včera sa tadiaľto prehnala poriadna búrka. Tou našou dolinou, kde ideme práve robiť. Uvidíme, čo bude hore. Voda má poriadnu silu. Ale tu hore taktiež z tej doliny, kde robíme, buchla voda na asfaltku. Vytrhalo tam asfalt. Otec včera bol pozerať ešte. V Rožňave nepršalo veľmi, ale to muselo byť brutálne. Musela tiesť voda po ceste. Značka je až dolu v potoku. 40-ka je na druhej strane. Dopravujú tu mosty, tak je tu také obmedzenie, ale teraz je cesta uzavretá. No a z tejto doliny to asi prišlo, lebo takto zdvihlo asfalt. Ja teraz idem hore, ale do Porastu sme chodili aj tadiaľ, to mám aj vo videu. Voda húči zo všade, ale aj z druhej strany. Čo bude hore, čo spravíme dnes? Možno nič. Dnes robíme len sami dvaja bez otca. Ten má nejaké papierovačky. No a možno sa budeme sťahovať už tento týždeň dolu do Tornale. Uvidíme, ako sa nám podarí vybaviť auto. No a sme na tom sklade, kde sme ťahali touto cestou do kopca. Touto cestou už v podstate máme, čo sme vedeli, všetko dočiahnuť na lano. Dneska sa musíme pustiť ešte tadiaľto dolu a trošku ďalej dozadu. Dosť bolo kecania, poďme dať čo robiť. V prvom rade treba pozbierať huby. Tak, kde som videl také veľké. Či tieto sú? To sú staré, ne? No, rozmočené. Tam dolu je jeden. A tu sa dneska budeme hýbať. Predtým sme robili pod cestou, teraz tu máme nad cestou niečo. Ešte si to trošku obhliadame. Aj tu je dobrá potopa. Tuto by sme ešte mohli prísť. V tomto svahu máme všetko zatenší. Z vrchu, čo sme dočiahli z cesty, to som sa púšťal ešte posledný deň, keď sme išli na dovolenku do Porastu, to som nenatáčal.
Pokojne sa to vydriapalo po tej cestičke. Len teraz mám všetko drevo opačne, musím to vymýšľať na novo. Cesta je zarúbaná. Žiadna sláva dnes, dosť tenké drevo. Máme vonku, teraz musíme ťahať ráno trošku vyššie a kľúčkovať a hľadať cestu pomedzi stromy. No ani neviem, čo mám zapínať, musím čakať na švagra, čo mi kde ukáže. Jedna strana by bola, bolo rýchle zapnutie. No teraz tu niekde máme
po 2, po 3 kusy. No, ešte sa zabijem na halúzi. Mám teraz zapnutých 3, 6 kusov. Hádam to pôjde, nie do toho buka tam. Je to tesné. Skúsim ísť ešte dopredu. To už zájde. Nezašlo. Ide to pekne. Trošku hrubšie sú tieto ako tie predchádzajúce. Posledná fúra za nami. Zbierali sme celý ten vrch, kde sme ráno začali a 4 kusy sme vybrali ešte spod cesty. Z tohto porastu už nebudem asi natáčať nič. Pravdepodobne zajtra sa vraciame naspäť do Tornale. Keď otec vybavil auto, to ešte neviem. Možno až večer sa nám ozvu. Tak uvidíme, čo bude v ďalšom videjku. Tak čaute.